YouTube. A pôjdeme okolo a pôjdeme Viena. OK? Možno. Ja je toto tu. No ja toto viem. Aha, toto. Ja idem šrtok, tu sú bará, to je super, no. Ja ešte nič nemám. Kde si? Pekne, ne? Ja som vedel, že mi dáš hlavu. Všetci ľudia. Ne, ja som sa sám zabil. Ja? Si teraz dostal bibaxy? Si kúpil. Však nevoláš. Ahoj. Ja som ti nevolala. To ja neviem. Ale prečo mi to nejde stavať? Však Martina. No, ja odo mňa si mal prijatý? Joj. Kde mi voláš? No však na Orange, však ja mám toto číslo. Neviem, no, čo ti tam ukazuje telefón. No. Dobre, čo? Joj, no neviem. No, čo? Ja som mu ani nevolala. More, to čo si spravil, teraz nemám naboje na snajpu. Čo? Hej, a to nevadí, že bude kričať. Normálne neospáva.
to tak poviem, ale... Ďakujem. Si mi pohodil. Teraz ja som bod, som povedal. No. No. Teraz čo ti neukazuje mena, či čo? A prečo? No a ja viem. No rozpráva, ale tak, že... A ja viem, ja som pozerala do môjho telefónu, ja som ti nevolala. Lebo on je postihnutý, jak som ti tak povedal. Normálne postihnutý. Hej. No, ale že normálne... Chceš mi bola niečo to moje povedať? číslo. Hej. Joj. Miško, tiško. No. Mojim bratovi žila pukla. No, Na telekomunikácii. na oku. Na týkom. Treba ísť. A to ale on bol v nemocnici, vieš, že mu pichali toto, vieš, na ruku. Doma, no a už Miško je doma, nie? Tu som s ním. Lebo nechaj dali na pavcu dole, lebo on si kúsal. Ďakujem. Ne. My ste videli chalanie, okej. Čau. Nic nie videli, okej. Na moje ruky. Ale mne nejde stream. Ne, ešte musím toto, vieš, vytočať a... Ja mám 3 videá natočené s nami. Ale ešte nemám videa tam. Áno, to som ja. Hej. Niekto mi povie, že mám škaredé, niekedy niekto mi povie, že mám pekné. Ja ne... No to som povedal pravdu. Maj! No poďme. Ľudia, ale musíte dať lajkovať. Lebo to nie je zadarmo. Som povedal. Nekamož. Ježiši Kriste, ten dedo. Môj kamarát povedal, že áno, že áno. No však dá, čo sa ti muselo stať. Poďme toto. To bez sranda. Neviem, čo sa stalo. Dobre. Ale čísla máš, či nemáš vôbec?